si spravíme čokoládovú zmrzlinu. Budeme k tomu potrebovať sladené kondenzované mlieko, čokoládu a smotanu na šálení. Pridáme trošku mlieka a dáme do mikrovlnej rúry. Postupne miešame, kým sa nerozpustí. Čokoláda sa nám postupne rozpúšťa. Necháme vychladiť. Spravíme si základ na zmrzlinu. Potrebujeme k tomu smotanu na šľahanie, cukor a salko. Pridáme 3 lyžičky sladeného mlieka. Jemne premiešame. Dáme šľahačku s kondenzovaným mliekom a čokoládu. A dáme do mrazničky.